Ešte pred začiatkom videa by som chcel oznámiť, že toto video je vlastne video s Minecraftiakom a je to minihra Deadrun na serveri Hive a dajte odber so zvončekom aj 200 odberov do konca februára musíme dať a ideme na video. Ahojte diváci, ja som Laminky a ako som vám slúbil v nedávnej dobe, teda neviem aké nedávnej to bolo, pretože to video točím v ten istý deň ako Murder Mystery, konkrétne 14. januára 2020, čo ešte v dobe, keď mám pauzu, ale áno, videa si treba pretatáčať a dneska som tu zasa spoločne s Minecraftiakom a je to Deadrun, ako som vám už v tom videu sľuboval. Ahoj talíšci. Ale asi to bude asi dve videá za sebou, možno aj. A ideme točiť Deadruny, musíme zapojiť tryhard. Kápu, mne nejde vôbec parkour, promiň, to je, no je to ťažký ovládať na tom mobilu. Ale yes, tak, yes, yes, tajne... yes, yes. Niektorí získajú také náskoky už. Ja som jeden z prvých aj tak. Ja som asi tak prvý štvrtý, ale to je kvôli tomu, že to hrám na počítači. To je iba kvôli tomu. Ja som hnedka za tebou. Ty si jenom vystartoval trochu dřív, ja som hnedka za tebou. Kámo, proč nechodíš po kraji? Ja som asi jeden z prvých tretích hádam tam, alebo prvých štvrtých, ja a, neviem. Teď som spadnul do vody taky, ale tento to bolo kvôli tomu, že on nám to... Ja som veľmi ako rýchlik, som doslova. DOP! Ja som sa trafil do vody, ja som dal... Vieš čo som dal? Dal som leap, ja. Som dal a trafil som sa rovno priamo do vody som trafil. Kamo, ja si myslím, že není úplne dobrý bejt první, pretože oni pak jdou jenom po tobie, že? Viem. Yes! Ja som to dal! A nie, nedal. Nedal, lebo som skočil tam do vody. Ako teraz prejdeme? Kam už jenom minúta, to si ďaš strandu. Nie. Ty to nesnášim, to je vždycky používam líp, neviem, prečo som to neudal ani. Bože, teraz rýchlo. Ja som použil líp a ani som nechtiel. To je hrozný teď, mne to nejde. Yes! Nemám rád líp. Konečne, v piatom checkpointe. To už seš tam? Áno. Aha, ja som myslel, že už... Tady ten mapa je celkem v pohodě, ale myslím si, že už asi nestíhám to doběhnout. I když tady ten konec je celkem lehký. Yes! No! Ja som v cieli! 7. som skončil. Som už v cieli. Ja ne, ale mám 5 checkpointov už, takže... A je to škoda, ten cíl... Ja som 7. skončil, super. Ja sa zdá, že môj rekord je asi 5. alebo nejak tak proste. Ja som skorší neskončil. Lebo keby, že... Nejhorší je ten parkour tady na tým mape. Keby, že preskáčem všetko a bez jednej chyby, tak by som mohol byť... Ten môj rekord by mohol byť aj tretie alebo druhé miesto dokonca. Nie sa zažiť, som aj raz taký bol, ale ja si to už nepamätám. Lepší mapa, fakt ti doporučujú. Hrozne lehká, jenom 6 checkpointov. Nie, ja som ťa poslal do hub! Ja som sa poslal do hub, ako sa mám ísť naspäť? Ja idem taký do hub. Bože, to je najväčší fail, ktorý sa stal. Jo, ty nás chytáš, ty seš takový ten hajzl muž, ne? Takový ten, co... Jezus, ja som jedno chytil! Ja som killnul ďalšieho. Mám ti checkpointy, ja mu utíkam, kamo. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Počkaj. Ne! Skoro. Ja som u nejakýho červeného písku. Ja idem rýchlo za tebou. Žum. To je v pohode, ja mám checkpoint, to už nemusíš, ja už som v púlce, kamo, skoro. Ja som zabil týpka pred cieľom. Ne, to není možný. To tohle není možný, tak už máš násek na video. Pořád jsem hajzlík. Ty, a čo se ti stalo? Co mi stalo? Ještě jsem neumřel, to se mi stalo. Kámo, to je hrozný, tady na tu minihru je dobrý si vypnout hráče, jakože je nevidíš, protože oni ti hrozně překážejí. Ne, já jsem... Vypol ťa. No, ten tvůj kámoš. To není můj kámoš, je tvůj. Kámo! Ten speedrun, já nesnáším speedruny, pouze jak tady to skáču. Chytil jsi se to pasce, že? Ne, výborně, já ten speedrun neskáču, já vždycky počkám, až mi jako dojde speedka. A počkaj, ty kde jsi? Už daleko jsi? Já jsem skoro na začátku, já jsem překonal jeden checkpoint. Jako jsem čo? Jinak asi spadl do vody, že si tam spadl? No, no mě tady ta minihra nemá ráda. Já tě chci chytit! Nemůžem. Jo, výborně, já jsem to zvládnul! Čtvrtý! Čože? Já jsem nebyl čtvrtý. A teraz už zase, už nie som ten, kto je to taký, vieš, aký ten. Jo. To vieš, jo, už ten nie som hajzlík. Áno, už nie som. Kam, ja som sa lek, že seš zase, tyhle. Yes! To už by sa mi nevyplatil. Ja som sa zastavil, proč som sa zastavil? Yes, ja som to preskočil! Zase. Nie! Je smutné. Som zdochol. To je v pohode. Yes, ja som ťa dobehol!
Nie! Mňa to podrezalo tam. Ne! Jak sa mohol spadnúť? Nie! Bože! Ja to furt nedávam. Zasa ma to zabilo. Nie! Práve predtým sa mi to stalo. Proste sa to tam narazilo, vieš ako. Kam to dáš? Yes! Ale 14. som skončil až. To je trošičku problém. To je výjimečne je to naopak. Počkej, kam ja som na lobíčku. Ja som omylom na lobíčku zase. Čože? To sa stalo zase ďalší fail, tak sa pripoj. Nie, ja som teraz prvý teraz tuto. Nie, oni ma tam zastrelili, ja som tam zdochol. Yes! Prvý! Čo? Ja som skočil prvý! Ja som skočil za tebou. Prvý! To je ako možné? To neviem, je, ale ja až jak možné? To môže byť lepší nápis videa, že konečne poprvýkrát prvý v Dead Runne. No, to sa uží, pretože už sa to asi zase na yes. nejakú dobu sa to už a hlavne zaznamenané na kamere. Konečne, a hlavne na kamere je to zaznamenané, takže diváci, ktorí budú tvrdiť, že je to fake, tak to si môžu pozrieť dôkaz a môžu potom tvrdiť, že to je real. Ja. Keďže sa zastavím pred cieľom, tak ja som možno piatý, pretože si to vyšlo veľmi veľa hráčov za mnou. Dobrá. Nie, dám poslednú, dám už poslednú, lebo aj tak už je to, môže to byť veľmi dlho, čo točíme. Nie, oni to dali pred očami mi to spravili oni. Oni neboli vôbec to, oni vôbec neboli. To milý neboli. Ja si to prebehnu. Yes! Nie! Ty si bol hneď predo mnou! To je ako možné. Počkaj, bol si predo mnou? Aha, jo. Ty kde si skončil? Zoom. Počkaj, ty si nebol prvý, ako je to možné? Čo sa ti stalo? To nežeš, to je v pohode. Čo? Kámo, mne to přestalo fungovať spítka. Aha. Ne! To bolo tak super šance tohle. Kámo, tak ja som úplne levej teď. Mne sa to zapnul ten speed, až když som začal biežať. A my sa už uvidíme zase pri nejakom ďalšom normálnom videu, alebo s nejakým iným hostom, alebo možno ešte aj s Minecraftiakom ešte raz. A ahojte. Ahoj.